Dobre, vítajte v druhej časti. Počkaj, točím? Áno, točím. Dobre, takže tu máme druhú časť, no tak lebo... Tak potom to, teda pošlem to Vovko a potom Vovku vlastne... Potom Vovku asi dám nejakú vedľajšiu, ktorú budem tak mať točiť Ronko, alebo mi to sa mi akorát bude chceť. Dúfam, že ma dobre počujete, bo nechcem robiť zase nejaké video, kde ma nebudete čuť. A ináč, keď ma počujete v tých videách, tak ja taký hlas ani nemám. Ja mám taký normálny, ja neviem, prečo mi to robí taký hlas, tak ja sa to pokúsim nejak zmeniť, keď vám to vadí, tak povedzte a ja sa pokúsim nejak zmeniť, no. Máme tu mistrvu. No, to nepôjde. To nepôjde, lebo to nesví. Ale tak ja už myslím, že by sme si aj mohli v hospodke spraviť nejaké tie levely. A ja by som si aj išiel kúpiť nové nejaké. Ešte mi nebudú padať asi epiky, co? Výdrž 73. Tam mám epic, ja by som chcel na nejaké... Že nemám epikové. A vypadá to, že to není na mojej strane tá vec. Toto. Ale ako vážne, 2 goldky. To je možné. To bol len taký úvod, tak to uvidíte, iba taký kúsok vlastne. Som takto chcel, že tak na úvod nechcem zase tam nejak toho moc prejsť na ten prvém videjku vlastne, kde som začal tú druhú éru zase Johnny Leeho. Tak ja vám to takto, že vlastne to už nebude další čas, to je vlastne posledná. To je nejaké dobré, počúvaj, tak hodne XP dá. No, 26 som spravil. No a myslím, že to je naštěstí, takže to je na nic. A tady mám obratnost 58, takže toto by som si mohla zmeniť. A ešte niečo tu mám. No... Neviem, prečo na to tak kúkam, že to je 100-krát lepší. O, epic! No, ale šitný. Ja by som chcel nejakú ešte zbraň. Jakože fakt. No, ja si to poviem proste, že ja by som chcel nejakú zbraň. Je to pádne epic. No okej, ideme si na ňu našetriť. Čo to také? Ďakujem ti Bože, že si mi dal túto možnosť zarobiť si teda kúpiť nový mečík. Omega, že epiky mi tu padajú v chill. No, toto je osokrát lepší. Takže mi ešte budú furt padať epiky, co? To si dám. Mám za chvíľku celý epikový. No ešte mi chýba docela dosť goldu. A ešte mi tu dropla takú helmu. Keď točíme? No, točíme. No a to je dosť dobrá helma. Stále na to nemám. Oh my god. Tak potom to už to budem mať to na to. Dobre. Je lepší. No a teraz to ideme kúpiť. To je nejaký. Takže si dám. Dobre. 31 a ideme na tricínu. Myslím, že bez problému. Bez problému. Čože 80, no to je lepší. Ostat lepší epic. To sa cení. Stoko krysa je dole a nám tu padol lepší epic.
Ovný gremlin. Počkaj, to bude nejaký čau. Ja to asi neskladám po toho bossa. Prvého v tom prvom podzemku. Alebo ja to neskladám tak, že ja si vlastne tých bossov budem vynechávať. A je to jakoby potom taký jakoby speciál, že sú dávají všetkých bossov v šejku, akože týchto 9. A si ich budeme tak vynechávať. No. A ďalší prsteň. Ja nechápem. Toto čo má byť akože za prsteň? Ja toto fakt nechápem. Pre tých, čo chápu, že toto je prsteň, tak mi vysvetlite, ako je tu ten, akože toto je prsteň. Ja toto fakt nechápem, akože. No. Koľko natáčame, aby sme to stihli? No, toto stíhame snad. Už na talentová je dole a myslím, že som na ňu šla asi nejak skoro ešte, že? Šikný je pixný padol. Kameň je obr bez problému. Toaleťák, ktorý je lepší než tá naša voodoo panenka. Masity golem by měli tež bez problému. 85, 70, no lepší. Matika mi moc nejde. A teraz by som asi ten ohnivý elementál. Tak padel. Jsem šťastný, že mi padel. Já si to musím vyházet z věci. Už tu máme bossa. No. Ještě někoho by se mali před tím bossem. To ne, no bez problémů. Aha. A ještě tohto. Dobré. Konečně epické rukavice. Jsem potřeboval. Dobré, tak já toto vyjádřím. No dobré, tak. Dneska je to asi všecko. Bylo to možno pro vás krátké, ale nebudem to teraz robiť nějak dlhé. A tak proto, no a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Bol to taký akýby začiatok druhej éry, lebo vlastne tej prvej som vlastne všetko musel taky znovu vlastne hrať. Takže čekajte, že za všetko včera tak začnem. Koľko nebudem točiť, ja viem, že som ho točíval, ale teraz na to nemám nejakú chuť to hrať a fakt nemusím a tak. No tak a tak ja dúfam, že sa vám toto šejko ľúbilo, aspoň pro tých, co baví šejko. A keď áno, tak zanechajte like alebo odber a sledujte ma v ďalších hrách.